30. decembra sa v priestoroch zámockej kaviarne zišli na výročnej členskej schôdzi členovia dobrovoľného hasičského zboru mesta Holíč. Predseda Aleš Berán v úvodnej správe poinformoval o činnosti zboru za rok 2017. Okrem technických zásahov či taktických cvičení sa holíčskí dobrovoľní hasiči zúčastnili aj na niekoľkých súťažiach. Najväčší úspech dosiahli na záhoráckej hasičskej lige, kde sa umiestnili na peknom druhom mieste. Na podujatí sa ako hostia okrem iných zúčastnil generálny sekretár DPO Vendelin Horvát i predseda dobrovoľného požiarneho družstva z partnerských Ložian Vlastimil Baďonský. Primátor Zdenko Čambal v príhovore poďakoval členom holíčskeho zboru za minuloročné aktivity i reprezentáciu mesta, ako aj za dobrovoľnú činnosť, ktorú vykonávajú bez nároku na mzdu či odmenu a na úkor svojho voľného času. V rámci programu výročnej schôdze boli odovzdané ocenenia niektorým členom zboru. Územná organizácia dobrovoľnej požiarnej ochrany Skalica na návrh výboru DHZ Holíč udelila medaily za príkladnú prácu trom členom zboru. Šiesti členovia boli povýšení o jeden, respektíve dva hodnostné stupne. Jedna členka bola za dlhoročnú činnosť ocenená ďakovným listom.